Nazdar lidí, máme tu nové video po dlhej dobe a veľmi mám ďakujem za 11 odberateľov a som tu sama. Čus. OK. Takže ona vybrala nejaké običko, že vraj mega hard običko. Kamo? Troll. To je strašne troll običko. To je, že... Kúkaj, čo tu máme. To je strašne ťažké. To nefunguje. A to nefunguje. Lebo to si musíš kúpiť za Robuxy, ty. Neviem, že mám ísť na červenú. Že vôbec neviem, že mám ísť na tú červenú. No však je jasné, že by som nestúpila na hento. Keď? Lebo to je maličké. Kámo, veď to je strašne easy. Možno až tak potom to bude možno ťažké. Ja fakt neviem. Hrozne ľahké to zatiaľ. No tak asi logicky počujem. Ježiš, toto je strašne ťažké, počúvaj. Aha. Ale to je prvýkrát. Kamo. Aspoň všetci vedia, že neviem robiť také veci. OK. Ináč konečne mám Robuxy. Mám taký... To je tento problém, prečo nemám rada obička. OK, takže kam? Tady. Oni teraz neupadnú, že? Čo robíš? Však ja ti hovorím, že ja obička nemám rada. Lenže ty byť taký typek, ktorý nepočúva. Že? Ty si mi to kedy Regular, kill, brick, jumps. Ty si strašne múdra. Visible, confused. No, však ja som aspoň múdrejšia než ty. Aspoň, no teda si. Teraz čo? To čo? To čo bolo? Kamo? Láske. Kde som? Vôbec, ja neviem, čo tu mám robiť. Jaj? Aha. My máme vstúpať na toto. Jak si spadla? Please leave a like. Ne. Nedáme ti like. Kamo? Teď ja to mám ísť. Kde som? Počkaj. Tam, kde... Počkaj na mňa. Doriti, ale môžem tu spadnúť? Áno. Pozeraj, ja tam Kamo? Jak nedoskočím na hento. Aha. No, Nikto není taký logický, jak ja. teraz. Ja som strašne logická. To je strašné. You brain. Môžem na to... Čo robíš? Môžem na to skočiť? Nemôžem. Ale jak sa môžem vylezť? Pod bokom. OK. Počkaj. Hej, to máš obskočiť na ty. Čo? Takto to máš obskočiť. Ale pozerám, to všetci obskakujú. Jak si to nevedela? Svinia. You gonna need some decent memory for this one. Ale ja som si poradila, takže až tak hlúpa nie je. Vôbec. No však ne. Ja som strašne múdra. Ja vôbec nepodvádzam. Vôbec nepodvádzam. Hej. Také jasne ti dám. Hej, kamo to nejde? Ja som. Aha. To najde, takže
Je to fake celé. Jak? To fake celé. Celé fake. Kady som teda išla? Si blbá. OK. Akože kadeľ mám ísť? Akože ja nemám ísť tady, ale mám ísť z druhej strany. Múdry človek. Fakt som nevedela, čo sa tu dá. Nevedela si to. Ja som našla prvá. Aspoň za nič to bolo. Padla. Ticho buď. Keby ty si nepadala. No vôbec. Sa tady nedostaneš. Aha, ty nepoužívaš logiku. Opačnou stranou. Opačne, tady poď a to ťa vynese. Kúkaj, tak toto ale to neskáče. Kúkaj, logicky to skočím. Look up. Počkať. Aha, už viem. Až tak, jak si myslíš, že múdra si, nejsi. No som, pozeraj. Bum. Neviem, kam síce ideš, ale to je síce jedno, lebo ja mám viac logiku než ty. Ne, ja mám väčšiu logiku. Úplne. No však áno. Musíš sa pozerať hlavne teraz dole. Ja mám väčšiu logiku než ty. Takže... Find the teleporter. Jakože, jak mám nájsť ten teleporter? Aha, ja som mal spadnúť. Víš, to je tak logické. Welcome to the sock. Goose which side up. I can't. Ona išla po mne. Čo robíš? To čo ty? Ty si moši, kámo. Ne. Ne. Vám som išla. OK, takže... Ja neviem, ale viem, že toto je to správne. Ja používam logiku. Tady je spolený red. Neskakal by som tam. Čakaj, keď pôjdem takto. Tady mám to. Ne, nezlaknem sa, keď spadnem. Keď pôjdem takto, tak asi logicky môžem ísť takto. So, this isn't possible, a hint. You looking at it. Čo mám, akože... Aha. Akože... Ani hen tam hore nedostane. Však skoč sem! Ty čo robíš, prosím ťa? Že táto tá všetky strany už skúšala. Bye bye. Ha, ja som múdrejšia než ty. Jakože, kamo. Že to nejde. Typka tady... Jak padla. No áno, toto. No zrazu. Toto je to správne, to v strede. Jak? Nemôže byť. Čo? Počkaj, kde som? Počkať. Takže bude to tady. Čo? Počkaj, aha, používam logiku.
No to teda používaš. Jak to na mňa otáča? Vidíš, že mám väčšiu logiku než ty. Čo? Ja mám väčšiu logiku než ty. Jak? To kde si? Jak si sa tam Tam, kde ty nie. To jak si sa tam dostal? Tak, jak ty nie, ti hovorím. Čo? Pôjdeme potom von? To jak? Na ty pomoc. Ne, Prosím. ne, Proč? ne. Čakaj, ja som ti pomáhala. No, to si mi teda pomáhala tak párkrát, iba párkrát. No však more, choďte tady, to vy bezmozgoví ľudia. Ja som teda. Akože, haha. Ty si tá šelina z Bravo Stars, tak sa smeješ. Bling, bling. Bluj! A však som sa zachytila. Aha. Čo tu sváraš s tým mobilom? Ale mohla to Pás. tam nejde doskočiť. Ty suka. Ty si. Jaké vôňu lesa. Are you supposed to pass that lava? No. No, mám. Jak? To jak? Ty si sa dotkla lávy. No. Ty suka. Jak si zva... Ty suka. Ty suka. Jako... Kamu? What? What the fuck? Čo? Čo? Som to mala. Kamo? Huh? Can you someone help me? A to ja? Help me. Ty si strašne nelogická. Ty už to máš? Neviem. Tak hej, som späť. Takže keď pôjdete takto. Musíte ísť, že rýchlo, najrýchlejšie, čo môžete ísť. Musíte ísť čo najrýchlejšie. Takže... Delikatesa. Ty čo? Ty čo? Ale... Aha. Ja viem, jak to. Kúkaj, že tady na tú polku musíš stúpnúť. Tady na túto polku, potom na druhú polku. Tady. Jak tak mám... to preskočíš. Na druhú ale polku, pozeraj. Tady takto na druhú polku. No, No a tady rovno. rovno? Čo? To a preskoč toto. Dobre. Jakože ja tomu nemám jak chápať. Musíš ísť, no tak, na hento. A to nemusíš rýchlo. No tak rýchlo to nemusí. To je na nič. To je na nič. Pozeraj. No, Poď čo za mi... mnou. Ale nemôžeš ísť ďalej, musíš ísť na to miesto, kde je. No, teraz? Tady. Tady dopredu. A tady preskočiť to. Yeah, did you beat that? Mhm.
Viete, ja mám trošku takú, že takú vec v hlavičke, že logika. Mňa to teleportlo. Hej, ty to máš... Mňa to teleportlo. To musíš, akože, asi logicky skočiť. Daj si pozor. Musíš nejak nájsť cestu. Nech ťa to teleportne. OK, choď tadiaľ, choď na druhú stranu. Tadiaľ to choď. Ja to neteleportlo. Fín teleportér. Veľmi zle ste ho skovali. Ale tak, kamo? Tam je na boku. Kam? Tu je. Fin even more memory. Spadla som. Som normálne upadla. Akože, dobre. Ideš ešte? Ja nejdem. Počkaj, či to funguje aj tady? Nefunguje to tam. Tam to nefunguje. Shit. Takže musíme typovať. Ja už to mám. Nemáš, ešte nejsi nikam. Ja to už... Podľa mňa to bude rovno. Ale ja si nepamätám tú cestu. Tak možno pamätám. Ty svinia. No a teraz ty typuj. Ja, ne, toto hnedovlasa typka. No ale ty typuj. Ne. Prosím. Mám si dať rovno? Áno. Ale počkajte. A ja neviem, jak je tá cesta. Tady dvakrát, poď. Tady za mnou. Tady. Ja nepočkám druhýkrát. What the Fin teleportér boot. Strašne ťažké. Je to elektriky. Ja ne. Mám. Okay. Ale nie, to No, at the time of making this, I don't have any ideas. tá týpka po nás opakuje. That's it's difficult spike time. Tady to... Na ty pomoc. Ja si to nepamätám vôbec. Dobre. Takže... Kamo? Jak? Počkaj. Dobre, tak keď budete chcieť vidieť part 2, tak mi napíšte do komentáru. Bye.